No, ja ani neviem jak a pondelok nám pomaličky končí. Už je 7:30, ale našťastie zbehol kvôli tomu, že som robil veľa vecí a tento deň bol celkom fajn. Ráno som šiel cvičiť. Dal som síce len drepy a rumunské deadlifty a je lepšie ísť a dať aspoň trošku. To som mal nejakých 45 minút, lebo tie drepy robím dlho a ako nedať to vôbec. Čiže dal som tréning, super pohyb a potom som čo? Išiel som domov a išiel som sa strihať ku kamoške, teraz domov, pretože prechádza z jednej práce do druhej a takto si privyrába. No a potom som prišiel do Štútka a začal som brainstormovať, že čo potrebujem robiť. Sadol som si, dal som si sluchatka a napísal som si normálne, že dosť dlhý zoznam vecí, nechám tým myšlienkam úplne, že voľný priebeh a všetky povinnosti, ktoré mi nejakým spôsobom napadnú, že ich niekde mám uložené v tej hlave, tak ich radom píšem. Sú to kľudne, že osobné veci, štúdiové veci, veci, čo sa týkajú firmy, veci, čo sa týkajú tlače, úplne všetko možné, všetky povinnosti, nielen pracovné, teda spisujem radom. No a následne som si ich prebral a napísal si k tým, ktoré chcem spraviť dneska nejaký časový estimate. Napríklad, že tu potrebujeme na stenu objednať zrkadlo a dal som si 10 minút. A začal som robiť radom všetky veci. Dnes som sa zbavil strašne veľa takých krátkych vecí, ktoré som potreboval spraviť a dlhodobo som ich odkladal a z 37 vecí som spravil, keď som to dobre počítal, že 14. Čiže to je dosť dobrá bilancia a tie zvyšné sú už také, že na viac hodín. Dnešok bol dosť v pohode. A čo je hlavné, tak strašne mi v takéto dni, keď potrebujem fokusovane pracovať, pomáha taká úplne že drobná kokotinka. Používam ju, je to taký časovač, ktorý si nastavím. Ja teraz skúšam 20-minútové časové bloky. Položím na stôl, zmačkem a tých 20 minút, kým ide, nerobím úplne že nič iné okrem fokusovanej práce. Následne, keď mi skončí tých 20 minút, dávam si 5 minútiek pauzu, ale čo je dôležité, tak tých 5 minút nemôže byť internet a scrollovanie telefónu, pretože to mi zahlcuje ten mozog miliardov informácií a podnetov a ten mozog neoddychuje. Čiže išiel som pozrieť kolegov, poprípade som si spravil kávu, alebo som sa napil vody, alebo som sa poprechádzal po Štútku. Trošku som porozmýšľal a potom som znova sadol a ďalších 20 minút. Často viackrát v priebehu dňa sa mi stalo, že som pracoval viac 20-minútových časových blokov naraz a to je super, že v podstate, aj keď mám nejakú dlhšiu úlohu, keď už som si k tomu sadol s tou vidinou, že to bude trvať len 20 minút, tak potom už som bol v tom flow a vedel som to dokončiť. Čo je strašne super a veľmi veľká pomôcka na produktivitu. No a keď si to tak zhrnieme, tak som sa dosť veľa dnes venoval aj tlači a hlavne som si spravil taký brainstorm aj ohľadom toho, čo potrebujem robiť zvyšné dni. Písal som si na najbližších 12 mesiacov taký, nazvime to, že business plán, vrátane nejakých action stepov a vrátane KPI. Takže to si potom v ďalšie dni prejdeme, že čo tam mám. No ale podarilo sa mi doobjednať obalové materiály, zaplatiť nejaké veci, ktoré som mal v rámci nákladov tých spojených s tým e-shopom. No a následne, čo je dôležité, tak dnes som veľkú časť, zhruba takú hodinku a pol venoval tomu, že som písal newsletter, ktorý som naposledy odosielal v decembri minulého roku, čiže pred nejakými 3 mesiacmi. V tomto newsletteri spisujem v podstate všetko, čo sa týka úplne všetkého. Je to, momentálne tam mám nejakých 120 odberateľov a je to pre ľudí, ktorí chcú byť v obraze. Spomínam tam tetovanie, spomínam tam, čo teraz robím, spomínam tam nejaké osobné veci, spomínam tam, čo sa týka štúdia. V podstate mám to tam rozkuskované na rôzne na rôzne kapitoly a spisujem tam taký prehľad, nech sú ľudia v obraze,
čo sa deje. A zároveň tam spisujem aj voľné termíny na najbližšie obdobie. Čiže toto mi trvalo relatívne dlho a zároveň mi zabralo čas aj to, že som vytváral 4 príspevky na Instagram štúdia, že hľadáme novú posilu do týmu. Dnešok bol prioritne takýto a myslím si, že keďže som už na väčšinu tých vecí, ktoré stáli a boli z časti spojené aj s tetovaním, myslel a väčšinu aj spravil, tak najbližšie dni viem dedikovať potlači a tvorbe toho e-shopu. Dnes to už pomaličky budem baliť, potrebujem sa presunúť domov, je 7:45 a zajtra už ideme, myslím si, že na potlač. Čo sa týka momentálne potlače, tak myslím si, že tento týždeň, okrem toho, že sa budem venovať tomu e-shopu, tak budem už aj potlačať, nakoľko kamoške Nikole robím merčík a vo štvrtok by mal prísť na sklad. S tým, že prídu aj nejaké úplne že nové veci, ktoré chcem vyskúšať potlačať, tak mám pocit, že keď to príde, tak nebudem to vedieť odložiť len tak niekde bokom a že to potlačím neskôr, ale budem to potlačať, lebo potrebujem vyskúšať tie materiály. Takže sa na to extrémne teším. Myslím si, že dnešok by som mohol zhrnúť ako veľmi produktívny deň, aj keď to tak nevyzeralo do začiatku. A na to, aby som zajtra bol fresh a aby som vedel začať s prácou skôr, potrebujem sa potom, ako sa najem, už naozaj že vyčilovať a ísť najneskôr o 11:00 spať, aby som naozaj o tých 5:45 vedel stať. Čiže utekám, balím to a zajtra pokračujeme novým vstupom.